Firma Odvoz a likvidácia odpadu má výrazne prispieť k zvýšeniu energetickej sebestačnosti mesta. Túto vykurovaciu sezónu ukončí projekt prepojenia jej zariadenia na energetické využitie odpadu so sústavou centrálneho zásobovania teplom. Dodávky tepla prinesú okamžitú minimálnu ročnú úsporu spotreby zemného plynu v meste na úrovni 2,6 milióna kubických metrov, čo bude tlmiť aj očakávaný nárast ceny tepla pre bratislavské domácnosti. V autobusoch spoločnosti Arriva sa už dá platiť aj platobnými kartami. Výška cestovného pri platbe kartou je rovnaká ako pri platbe v hotovosti. Platobnú kartu nie je možné v autobuse použiť na dobitie kreditu na čipovej karte. Bezhotovostná platba predstavuje pohodlné, rýchle a bezpečné vybavenie cestujúcich. Veľkokapacitné domovy sociálnych služieb nahradia menšie zariadenia rodinného typu. Vďaka deinstitucionalizácii, ktorú spustil Bratislavský samosprávny kraj, budú mať klienti nielen komfortnejšie bývanie, ale poskytovaním sociálnych služieb komunitným spôsobom sa aj významne zlepší kvalita ich života. Prvý dvojdom vyrástol v obci Častá a komunitné rodinné prostredie tak vytvorí 12 klientom. O kreslo starostu Čunova zabojujú v jesenných komunálnych voľbách traja kandidáti, z toho dve ženy. Obhájiť svoj post chce súčasná šéfka miestnej samosprávy Gabriela Ferenčáková. O priazeň voličov sa ako nezávislí kandidáti uchádzajú manažérka predajne Michaela Forová a podnikateľ Richard Puchala. Na post starostu Dúbravky kandidujú v jesenných komunálnych voľbách dvaja oficiálni uchádzači. Sú nimi súčasný šéf miestnej samosprávy Martin Zaťovič a manažér Marek Dinuš. Spojené samosprávne voľby do orgánov miest a obcí a orgánov samosprávnych krajov sa uskutočnia v sobotu 29. októbra. Na Vajanského nábreží otvorili výstavu venovanú jednému z najslávnejších československých atlétov Emilovi Zátopkovi. Na 20 fotografiách zachytáva jeho najväčšie športové úspechy, ale aj strety s komunistickou ideológiou a vzťah s manželkou, taktiež olympijskou víťazkou Danou Zátopkovou. Expozícia Zátopek, když nemôžeš, tak pridej, pripomína sté nedožité narodeniny športovca. Medzinárodná urbanisticko-architektonická súťaž na riešenie územia popri Viedenskej ceste vo vzdialenom susedstve bývalého pečnianského ramena v Petržalke pozná víťaza. Jeho budúca podoba má byť výsledkom slovensko-španielskej spolupráce. Víťazom súťaže sa totiž stal slovenský ateliér What Architects v spolupráci so španielskými štúdiami.